OK, takže čaute, vítajte pri dnešnom videu. Dnes je konečne tu video, pre boha, však to bolo snáď, koľko to bolo, 2 týždne? Tak, zo začiatku mi bolo ešte dobre, keď som netočil videa, ako čo sa týka zdravotne, ale potom som následne, kedy to bolo, predčerom som ochorel na hlasivky z dôvodu natáčania filmu. Proste som kričal, lebo som uvidel Freddyho. Potom následne ma celú noc bolo hrdlo a vôbec som sa potom už na nič neodvážil. Takže máme celkom 633 odberov, čož je mnoho ľudí. Keď si zoberiete pred ani 2 mesiacmi sme mali 100. Takže sme za necelé 2 mesiace vzrastli o 533 odberov. Čo je proste veľa ľudí a ďakujem vám za vašu podporu, tak by som to povedal zrýchlene. Takže, mali sme tu pár otázok, ktoré som ešte nezodpovedal, hlavne kvôli tomu, že to bude vo videu. Potom sa pár ľudí sa dokonca pohádalo vo videu, no ako v komentovej sekcii kvôli tomu. Držím kameru, respektíve mobil v ruke, pretože som príliš lenivý to položiť tam a videli by ste asi všetko, čo tu máme. Robi, čau, chcel by som ti povedať, že sa tiež zaujímam o FNAFko, bla bla bla. Mám na teba jednu otázku. Kto sú Nightmare animatronici? Chica, Freddy, Bonnie a dnes už aj Foxy. Takže, odpoveď bola jednoznačná od jedného ďalšieho fanúšika. V štvorke budeme hrať za dieťa, ktoré bolo obeťou Bite of 87. Takže všetci Nightmare animatronici sú v jeho nočné more a keďže sa to dieťa naplašilo, tak viní všetkých animatronikov za to. Druhá teória je, že sú to old animatronici, ktorí sú prevlečení na Halloween. Ani jedno nie je pravda. Ako by sa animatronici prezliekali na Halloween. Popravde nemôžeme povedať, o čom bude štvorka. A už sa ani neopovážim povedať, o čom bude štvorka, pretože potom keď štvorka vyjde, tak si pozrite toto video a začneme mi nadávať, že čo som za idiota, ako som to mohol povedať, že je taká hovadina. Pretože v tom prvom videu, čo bolo o Five Nights at Freddy's, teória a fakty, ktoré má dnes 13 000 prezretí, pre boha, to je ľudí. A tak každý tam píše, ako to môže byť takto! Tak v prvom rade vás chcem upozorniť, pozrite si dátum vydania vždycky toho videa, pretože Five Nights at Freddy's 3 vyšla 2.3. a to video bolo vydané ešte minulého roku. Takže ako som ja mohol vedieť, v ktorom roku sa bude odohrávať 3? Proste som to nemohol vedieť. To bolo iba odhad, pretože to bola jediná pizzeria, ktorú sme ešte dovtedy nevideli vo hre. Tak preto som odhadoval, že to bude v hre. Takže, nemôžem odhadovať, čo bude 4. Ak ja mám svoj osobný názor, o čo bude 4 povedať, tak si myslím, že to bude hrať za Mikea Schmidta, pretože je to idiot, ktorý zavraždil a zničil animatronikov. Proste robí hovadiny a teraz bude mať z toho nočné mory. Ďalej tu bolo... vo 4 budeme hrať za Fungaja a dieťa menom obeťou... Dieťa nebolo obeťou bol Jeremy. Áno, Jeremy bol obeťou. Nie, Windy, nemáš pravdu, prčiť. Neodporuj. Ty si nie, ty hovado. Bol to Jeremy? Nie, nebol, lebo Bite of 87 bol pre 2. Popravde, Bite of 87 sa stal piatok, piatok 13. Len trocha poupravím jogurta. Nebolo to tak celkom, ako si to napísal, že je to počas 6. noci. Ono to nebolo počas 6. noci, ale počas 7. dňa. Kedy Jeremy bol vyslaný, mal robiť dennú šichtu a tam mal dávať pozor na animatronikov, nech nikomu neukusnú čelný lalok. Ukus byl v lete a Jeremy pracuje v podzimu a Chica nezabila Fungaje, pretože Fungaj je Purple Man a Purple Man není Mike. Stop. Ďalej ste sa tu rozvinuli, potom som tu zakročil ja, blablabla. Potom, v najnovšom videu Top 5 faktov Spring Freddy 2.2, teda 5. fakt, som dával najavo, že sa niečo stalo Mikeovi počas roku 1987. Bolo to vlastne, pýtate sa tu, ktorý animatronik sa nedal. To boli moje posledné slova v tom videu, vlastne posledné písmena v tom videu. Nedal sa
ty si to tu napísal, hej, na FNAF Kobla, Golden Freddy sa nedal, áno, on zakročil a zaútočil na Majka. Tak by som to proste povedal. Potom si sa tu písali, že prečo si videa, to som vám vysvetlil. Blahoželám k 500 subs, to bolo pred jedným týždňom. Dnes máme o 133 viac, o týždeň. Ľudia, to je epické. Takže, počuj, videl si už teaser na Foxyho? Pokiaľ áno, natoč video. Áno, videl som ho už asi pred týždňom, alebo kedy. Takže, sú to všetci 4 animatronici, ktorí tam boli v pôvodnej hre a keďže Mike ich zničil, tak preto ja predpokladám osobne, že to bolo tak. Ok, ešte stále točíme. Úplný FNAF, fanatici na FNAF, ak sa chcete niečo opýtať o FNAF, môj Skype gab. Ale do žiadosti nepíšte, že chcete niečo o FNAF. Ty si to robíš, chlapče, reklamu. Urob fakty o Foxym. Bolo pridané 9.6. Už boli. Ako rozmýšľal som, že spravím druhú sériu faktov, ale ono sa ťažko vymýšľa niečo, pretože minul som si pozeral jedného ďalšieho youtubera, myslím, že to bol Čech, hej, Čech. Jeden fanúšik vie, o kom teraz hovorím. Ono prakticky povedal niečo, ale nedávalo to zmysel. Ako, ahoj, som tu nová a nevyznám sa a chcem sa len spýtať, čo je Bite of 87. To je základ celého FNAFka, do prčic. Popravde, keď si tak zoberiete, keď začalo FNAF, tak prvé, čím sa ľudia zaoberali, nebolo tým vrahom, ale že kto zapričinil Bite of 87. Až potom vyšla Five Nights at Freddy's 2, kde sme sa dozvedeli, že tam bol nejaký vrah. Vlastne dozvedeli sme sa to aj v jednotke, keď na tých listoch bolo, že nejaký vrah. Ale to nás absolútne nezaujímalo, je to úplná hovadina. Kto by sa zaujímal niečím, čo je úplne po stranách hry, keď máme úplne v strede jasne dané, že niekto ukúsil dieťaťu hlavu a nejaký animatronik tam má veľmi ostré zuby. Určite to bude on. Takže preto. Foxy je Nightmare od Custody. Bože. DJ Robi, povedz mi, koľko rokov má Mike, lebo čo som kúkal na všetkých ruských teoretikov, tak hovoria, že vo FNAF 1 má Mike 20 rokov. Neviem, odkiaľ to tí debili majú Rusi. Víte, zistil som, že je to poradí takhle. 2, 1, 4, 3. Ja to nedá sa to prečítať, proste sú to samé hovadiny, neviem, kto to písal. Robi, dík za to, že sa o túhle hru zajímáš. Kvôli tobie som sa dozvedel hodne moc a veci spolu s Mikem. Like. Ďakujem. Konečne niekto normálny, kto sem prišiel, napísal normálny koment. Vy neviete, že v dvojke je v kancelárii napravo obraz Balloon Boya, ale má inú barbu? Je to Balloon Girl! Ťukol som do mikrofónu. Nechápem. Mám pre teba jednu otázku. Kde je Old Cupcake? Vo všetkých FNAF je Old Cupcake .d. Alebo Old Puppet, když je v jednice, neměl by být Old Puppet. Takto. Každí animatronici sú jedineční, tak by som to povedal. Nemali by sme ich nazývať nový Freddy a starý Freddy. Je to proste Freddy a Toy Freddy. DJ Robi, to není v tých scénách, keď dá len z jednotky, lebo tam je iný počet stolov. Veľmi zle spracované video, keď viem, že to neviem, tak si to napíšem na papier a radšej to čítam. Ďalej 2020 prešiel okrem autora hry, tak ako tu bolo spomenuté Mark Plyer, ktorý má účet na YouTube a touto hrou sa zaoberal. Radoslav Barcaj. Ďakujem ti za upozornenie, že moje videá sú úplne nekvalitné a radšej si to už odteraz píšem na papier. Ja aj to som potom už povedal. Že chyba je 2, 1, pak je 3, co je 30 let po prvním dílu. Doríte ľudia, vy to neviete pochopiť. V 2 to, čo počúvaš, sú kazety a pred tebou bol ešte druhý Fungi a ochranca číslo 2. Úkus 87 sa stal pred 2, lebo na jednej kamere vidíš Happy Birthday 1996. To je pravda, like.
OK, takže pre dnešné video by to mohlo byť všetko, dúfam, že sa vám všetko video páčilo. Preboha, točil som až 20 minút. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak hoďte tam like, subscribe, proste zadrbte tie tlačítka. Pokiaľ sa vám video nepáčilo, tak to je váš problém. Prepačte. Takže, začnem z toho asi robiť sériu a každý piatok budem odpovedať na tieto otázky. No, keďže dneska je streda, tak to nazveme proste na budúci piatok bude ďalší diel. Keďže sa blíži koniec školského roka a no, mali sme 633 odberov, tiež by to chcelo nejaký špeciál. Keďže sa blíži koniec školského roka, tak budú videá teraz častejšie, pretože budem mať konečne veľa času. OK, tak to by bolo konečne všetko, už to hovorím tretíkrát. Čaute.